Niektoré profesie. No ale máme pred sebou tému prvú. Ej, to bude nejaká slovenská téma. Som flamenko tanečnica. Pristanú viac ženám. Moje povolanie je o mamičkách a bábetkách. Ja deti nemám, asi. Poznáte slovo dula? To je také ovocie. Ale vedeli by ste napríklad aj vysadnúť za ten stroj a pristáť? Neviem sa zaručiť, že ako by to dopadlo. Tak dopadlo by to určite. Nuď by to nejako dopadlo, no. Človek nikdy nevie. Dámy a páni, privítajte moderátora dnešného večera, Marian Miezga. S pravdou von. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.